Matúš, chod tam ešte do toho Sveťaka ešte raz. Ťa kamerujem. Matúš je najebaný. Matúš, čo vám povieš ešte o tom? Matúš je najebaný. Yeah! Hej, odpadky. Týchto odpadkách si ležal? Ešte raz, prosím ťa. Matúš, ešte raz sa tam vevni. Čo robíš, Matúško? Ale čo by si? Vládneš v silách. Aj oni, ľudia tu sú. Áno, primi... Jo. Pomôžem ti, Matúš je najebaný. Fuj, ty máš oné ruky od odpadkov, nechytám sa ťa. Tento odvíha. Áno, smetí do koša. Padaj. A prekod sa. A vyjed sa. Počkaj, ide pohodať. Yeah! Dobri si. Ujebal mobil. What the fuck? Nič sa nestalo, to je v pohode. Ej, môj telefon. Matúš, čo si mal v smetiach, vieš o tom? On úplne najviac. Poď ešte Matúš, raz ideme. Chyť ho. Ole, od smetí. Nevadí, chyť ho. Máš nejakého väčšieho Daj si do vrecka. Daj si ho do vrecka. A chyť ho. Ide ešte raz do koša. On to tam jebne, ale poď. Nech sa do koša. Jebte na koš, On je bože. špinavý. No chyťte ho. Všetci sem behajú. Chyť ho. Prosím ťa, poď sem chyť ho. Do koša. Pozor na hlavu. Matúš! Ty kokot! Ej! Pusti. Matúš sa chce vyjebať! Kepky smeti náš. Tak toto boli odpadky. Toto sú naše odpadky. A toto je náš Matúš. A toto sme my dvaja. Človek, ktorý ho zodí. A citroník. Ja ťa mám. Usmieva. Áno, mocaš, Do očiatkov. Máš Facebook? Nemáme nič. Máš Facebook? Nemám. A kokot, oči tu letia.